ideme na to? Jasné, že... Ona to musela. Nemením s tým nič robiť. Boom flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah I'm country. Kam ideme? Do Nashvillu. A čo tam bude? Som ako taký reportér. Ma skúša. Nevieš, kam ideme? Jaj. No už akože v tejto sezóne, takedy už neviem kam ideme. Veľa pretekov. Chvála Bohu. A mám rozprávať hlasnejšie do videí. No to máš. Volá sa Farmer Fest, že je tam čo? Bull riding. Príde aj JB Mooney. Mooney jedine ten z Spievaj rozprávky tam príde. Kľudne ukázať, že mám novú šiltovku. Nemusím vám hovoriť odkiaľ je a aký kód máte použiť. To je všetko. To je všetko, čo si chcel povedať, hej? Chcel povedať. Jezovi z farmy a zľavový kód. Ona to musela. Luci má tu späť. A už si to zapíš. A keby si to nevedel, tak je to v mojom profile. Podľa mňa teraz už až príliš kričíš. Hej? Nemám. Aj taký stres. Ja som buď všetko, alebo nič, vieš. Neviem, nič medzi. Štefková. Štefková, máte koníkov? 2. Ďakujeme. Dobre, kam to ideme piknúť? Pichni to tam, kde nie sú ľudia. Nik. Kluci idú už do boxu, paskať, obľúbené činnosti. By som povedala, že Tak sme už do... Lejko. Ty, tvoj bejvák tento víkend. Počkaj. Nech sa ti páči, chod sa zoznámiť. No a meškali sme a ešte máme čas, lebo arénu trošku zatopilo, tak sa to snažia teraz dať dokopy. Strapta. Ale nemením s tým nič robiť. Sú tu nejaké vidly? Na toto seno. Dobrý policajt, všetko vyčúcha. Dobre, nič. Chcel som povedať, že už som sa vyšťal, už mi je dobre. Že sa vyšťa, že my sa nám To tam nedáme. Čo? Všetko? Áno, áno. Som rád, že sa nezjedem, vieš? I did it all, I played pretend, I moved the mountains to be your friend. I wanna know if it mattered. I would have gone to war for you, I would have been just to get to Štvorka, so this has changed. I wanna hold you close again. Don't let this true end. Remember the story. Pripraviť si ďalšiu pozíciu. Štefko Kolomby a Jožko Žiniec z Veľkej Šlomky. Oni to budú štát povolený a pre teba je číslo 4, 4, číslo koníkom. Teraz nájde pozícia štvorná a zalasované. Za lepší čas ako 19:19, tak sa omátové preteky Slovenskej asociácie Western Ridingu a účastníkov dnešného zajtrajšieho podujatia. Potles pre kone, potles pre ranče, potles pre jazdecké oddíly, potles pre western, potles pre rodeo, potles asociácie Western Ridingu a rodea. Riaditeľom pre... Keďže sú tu hostia z Českej republiky a my si to vážime, že prišli obohatiť túto udalosť, poprosím hymnu Českej republiky. Ďakujem pekne. Môžem, alebo musím povedať, že nezalasované. Vždy to letím presne a halíky čoklín!
Miesto druhé. A miesto prvé jednoznačne Matúš Štefko, Color Me! Čiace sa majstrovstvá Slovenska hodne zdaru. Samozrejme nielen vám, ale po celom Slovensku sa ukáže. Ideme na disciplínu číslo 3, trial loading. Niečo teší samozrejme na všetkých vás. Som veľmi rád, že to publikum tu hniezdne. Ako fandíte majstrovská Slovenska v tejto disciplíne? Nádherná jednotka, som zvedavý, čo to dá na tej dvojke. Točili sme sa na 6 sekundách. Tú trojku robíme na desine, doslova na desine. 14 radosť komentovať takéto nádherné akcie. A kolóny. Troječka je zdolaná na 6. Veľmi dobrý čas by mal byť aj toto od majsterky Slovenska v tejto disciplíne. Nádherná dvojka. Na 11 sme to dotočili a 15 sme 104. Sergej, ideme na to? Jasné, že... OK. Svíte, Bulani! To udalosť a všetkých tu prítomných. Martin Milan Náď je pripravený na štart. Na hlava nám len klobúk a samozrejme tie ďalšie ochranné prostriedky, ktoré sú dôležité a doslova predpisové. A poďme hneď! Martin Milan Náď to zatiaľ drží! Ďakujeme. Marko Tadič! Yeah, came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presents on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a Moby. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, but like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that body. I'm the top, for the top, I can't never take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah. Came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presents on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping. Yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a Moby. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Miesto prvé je Martin Milan Náď! Vy ste priložili ruku, zároveň pozvánka pre vás všetkých. Veľmi pekne sa ďakujem podvezovačom, otváračom, doniesli, priniesli.
chvíle hrajú. Mládež, len tak ďalej. Už teraz ideme na triedu. Proces doma uplatňovať. A tým pádom sa zlepší každej stále lepší a lepší. Takže Lucí Parilová a Matúš Števkové, poprosím číslo 6, 6, a ideme na 6 obidvaja. Aj Bčko, aj Ačko ide na 6. Toto sú veľmi dobré lasery. Matúš mal na 11 a tuto bolo na 15. 11 a 15. Matúš 11 a tuto bolo 15. Myslím, že to je veľmi vhodné. Lucí Števková, aktuálna majsterka Slovenska v tejto disciplíne. Držíme palce, Lucí. Štart povolený, tak poďme. Takto je asi majsterka Slovenska. Pozrite sa na to, tlieskajte, odsudzujte, fantastická jazdka. Doslova Lucí Števková níže. Ty je studí na 11, to bolo na 15. Would it matter then? No takže máme tu rekapituláciu tradičnú z celého víkendu. Ako hodnotíš tento víkend? Úžasne. Matúšovi sa veľmi darilo. Bol prvý v range ropingu s Goldym a keď sme išli na preteky cestou, tak mi povedal, lebo išiel aj na Playkovi aj na Goldym, že by chcel vyhrať na Goldym. Si to trošku pritiahol. Vesmír ti to dá. To tak, nech sa páči. No a bol si tretí na Playkovi a speed roping dneska si bol Tretí tiež. s Goldym. Goldy. No a my sme boli s Playkom včera tretí. Prvý bol Karči, druhá bola Veronika a ja som bola tretia, ale veľmi spokojná som bola. A dnes sme išli bikiny a mali sme čas 14,0. Včera bol aj bull riding, bola to skvelá show, super zorganizované, naozaj. Veľa jazdcov bolo, 24 jazdcov, či koľko? 23. No. Ale aj organizačne to bolo všetko super spravené. Ďalšie preteky máme v Výškovciach o týždeň a tam sa veľmi tešíme. Chcete blok? Ste blok? Chcete blok? Môžem vás zablokovať všetkých, ak by ste chceli. Musíš, vieš, ako to hovoria títo youtuberi, že a daj zvonček, Jaj. daj odber, daj like. Odber, like, koment. Áno. Áno. Šup, tutok. Aby... Cink, cink. A vidíme sa v ďalšom videu. Papi!